úžasný, čo dodať k tomu, čo k tomu dodať. Ale neboli parádne, povedali ste ešči a bolo ešči. Takže necháme ich spokoj odísť, boli naozaj dobrí. Boli naozaj dobrí, ale my máme ešte množstvo účinkujúcich dnes večer v programe. A prijala by som vám, aby ste mohli na chvíľu stať na tomto pódiu, tak ako som stala ja pred chvíľou, keď tu všetko takto vibruje a takto sa natriasá. Počujete tú perfektnú hudbu, no je to skvelé. No a teraz máte takisto zaujímavý program, niečo také atypické na folklórnom festivale, ale istotne si to zaslúži vašu pozornosť a obdiv, pretože keď človek sedí v hľadisku a obdivuje tie nádherné kroje, tak možno aj vám niekedy preblíslo hlavou, že z toho by naozaj mohla byť takisto celkom zaujímavá módna prehliadka. A niečo také tu v nasledujúcich minútach my budeme mať. Bude to komentovaná módna prehliadka krojov tých folklórnych súborov, ktoré prišli dnes večer na 21. ročník Hornotorického folklórneho festivalu a vy sa môžete čosi dozvedieť o tých zvláštnostiach jednotlivých kusov oblečenia, ktoré majú na sebe dnešní účinkujúci. Takže mali by to začať členovia folklórneho súboru Železiar, ak sa nemýli, a dozvieme sa čosi o tom, ako vyzerá ich kroj, z čoho pozostáva a čím je zaujímavý. Vy môžete povzbudzovať potleskom a môžete sa príjemne baviť počas celého večera. Pekný večer, dámy a páni. Teraz sa vám predstavia tri krásne baby súboru Železiar, v krojoch, ktoré ste mali možnosť vidieť teraz na vystúpení. Ako prvá bude tanečnička Zuzka. Všimnite si, to typický modelkovský typ, výška 170, miery 90, 60, 90. Na sebe má kroj zo zemplínskej obce Cejkov. Vidíte farebnú, podám jaťasenú skupinu, krásnu čiernu vyšívanú zástieru. Lajbný kručne vyšívaný so šmiročkami. Veľký potles pre tanečničku Zuzku. Ako druhá, takisto krásna modopolský, cítite trošku nižší, ale takisto s mierami 90, 60, 90 naša tančička Maťka. Na sebe má kroj z obce Čirč. Tento kroj je typický tým, že je veľmi farebný, takže Čirčania radi chodia do Ameriky a chcú byť iní ako my ostatní, tak si nosia farebné látky, stúžky. Takže naša tančička Maťka má na sebe kroj z Čirča. A teraz príde tá najkrajšia dieva v súboru Železiar s výškou 1,80 m, s mierami 110, 120, 110. Je to speváčka Andrejka Bursi-Rendošová, na sebe má zemplínsky kroj z obce Habura. Tieto kroje páčia, alebo ženy v týchto krojoch, stačí zavolať, alebo sa kontaktovať na firmu Kultopin SRO, alebo na Dobrinového tanca na Starozagorskej 10 v Košiciach. Ďakujeme za vašu pozornosť a niekedy na budúce. Dovidenia! Dobrý večer všetkým. Ideme vám predstaviť kroj z Ňarša. Ženy, že budú krajšie oblečené, bo museli byť ako z doma svojemu mužovi. A tak nošeli spodnice, krásne biele, vykrochmalené a na nich na verku nošeli krokodilové kydle. Poradne pokúkajte, a ku kýdli musel byť prišitý lajmlík. A mohol byť pikový, jak naša modelka má, a potkatý, jak mám ja, a vyšívaný, a ešte malý.
namalovali. A na, že by něco zadku vypadala dobře, ta nosila galunky, kukajce, jaké krásné, terpítky, mala krásné na lajdlíku, že by každý viděl, že je parádna. A ještě hlavu sebe poradně vyzdobila a mala na něj čepec a na čepcu mala čolko a na čolku mala ještě čipku hačkovanou, jak naša modelka má krásnou. Košulu mala vše vybiblovanou, krásnou a takovou vyškrobenou, jak i já. A slobodné mali jinakše košule, jak my. Oni se mali jen čipky, ale vidíte ženy, už mali opese i okolo kartu mali jinakše nohovice. No, a na týdlo, a ještě, že by nebyla ještě i spredku škareda, ta nošela fartu, co na spredku tu jsou mě ozdobeny, vyšivany, a na fartuchu ještě mala mašle. No, dobré. Už nám teraz pokukáme, jaké chlopy byly parádné. Chlopy mali dvojaké nohavky. Do roboty mali z hrubšeho domaceho platna a také už na švéto mali z tenšeho platna. Na nohoch mali buty. Tak, dobré. A košula se musela být zbylučka, štipku s opescami. Opesce byly tyž i vyšívané i tkáte. Náš má tkáte teraz oblečené, no. A na karku mal šal. Každý poradní chlop, znáte to, musí být i kustičko uvězaný, že by vás veľa nekryčel. No. A na hlave nošeli kalápy. Krásné. To, jak hlava rodziny, musela být tyž prizdobená. A tak jsme se vyparazili i Mineška. Za príjemný dobrý večer vám všetkým za Mineška. Ženský kroj je šarišský, typické je pre ňoho bohatá vyšívka šojtaškou a mladé ženy, slečny nosili mašle, vydáte začepky, typické sú čižmy a sukňa šarišská nebola plisovaná, k tomu zasiera hladka. Na rozdiel zemplínsky, tento mám ja, tu je plisovaná sukňa, aj zasiera a typické to panočky. Neviem. Na spodku pod sukňou typické podolok, spodnica, sukňica. Asi všetko. A které jsou zdaleka, popatr se sebe na nás. Máme mladu v párce, mladého takisto v krásným kroju. Mladu, keď jej párku zebereme, dáme jej čepec, ju začepíme. Popatr se sebe mladé dívčata, jak budete vypátrat, keď se budete vydávat a nás zavoláte ještě začepit. Parku dáme dolů a dáme čepec. No, mladá jak cukrík. Co to mi se pasuje? Máme skvěle teraz dítě, šurps, lajblík, košuľa a takisto chlopci šumne nohavicou, lajblíkou, košuľou.
Košeľa má opese a tieto boli vyšívané alebo tkané. Potom je lajblik. Lajbliky u nás bývali veľmi ozdobené, pikové, tkané, vyšívané, potom aj perličkové a kydle. Kydle boli krokodilové, šafolové, mucharové, ale najväčšie nošeli len krokodilové v poslednej dobe. No a starší kroj mal farfuchy takzvané, zaskery. Vpredu boli splietané, vyzdobené a zdobené mašľami. My dnes predstavujeme šurce, to už sú novšie kroje a toto boli vyšívané najprv v prostriedku a v súčasnosti my máme vyšívané po celom, po kraji. Súčasťou boli ešte aj čižmy, niekedy v lete sa nosili aj poltopánky, ale súčasť kroje. Tej ženy zdobí ju pekný čepec perlový a na vrchu má galúnky, v prostriedku sú šnúrky a vpredu je čolko a na čolko je čipka.